Napríklad neznášam deti, hej, ktoré idú na námestie, tam sú tie holúbky, normálny človek ich krmí, je to milé, príjemné. A deti kopú do tých holúbov, vrieskajú, rozáňajú ich a mamičky si ťukajú do mobilov a je im to úplne jedno, čo ich dieťa robí. Poraziť ma ide, lebo je to aj nevýchovné, aj neviem čo. A v Brugách som nevydržala na námestí, tak som na to decko ja, tak ako zakričala, že nekope do tých holúbov. Ale nepostavila sa mamička, ale otecko, taký hovorím, tak už, aby som išla na letisko. Pomaly asi predstavte, že muž prišiel k tomu decku, na mňa sa tak akože v pohode, prišiel k tomu decku, niečo mu rozprával a potom ho kopol do zadku. Nehovorím, že letelo ako tie holuby, ale kopol ho do zadku a predpokladám, že mu povedal, vidíš, aké to je. Že toto, a teraz môžeš už hovoriť aj ty, lebo Olga, tá deti môžu všetko. Ja si myslím, že nemôžu a nemajú kopať do holubov. Ale čo majú kopať do holubov? Však holub má krídla, nie? Tak čo neuletí? Nie, ako Eňa povedala, netreba kopať do holubov, treba kopať do detí. Niektorí ľudia si naozaj ako potrpia na výchovu, lebo ja som minule stál na zastávke autobusu a tam behal taký chalan, mohol mať 5 rokov a to, jak behal dookola, tak furt hovorí, kurva, nevedel, a ten, ja som sa tak na toho otca pozeral, s tým tak troška kývalo a keď videl, že asi by mal zareagovať, tak zastavil toho malého a hovorí sa, kurva. Aj toto je cesta.